Ahojte, ahojte, vítam vás, Kubaň Slipka, u ďalšej časti na hru Assassin's Creed Rogue. Prečo mi to nezapočítalo, ty jedna zasran... No, dobre, no, nevadí. Pokračujeme ďalej, ako som minule spomínal, ideme tuto na pevnosť. Že vraj level 57. Tak sa na to pozriem. Je loď. Dobrý. Nič náročného, ale ani nič jednoduchého. Lebo tam je strašne málo miesta na takýto boj. Uá. Mi to nepáčilo. No, potrebujem opraviť loď. Majú dosť dreva. Ja mám čo najmenej. Majú železo, to nie je možné. Tak, poďte. Dajte mi, čo máte. Ja sa tu zaparkujem. Tak. A poďme dobiť posledný ekonomický sektor v hre. Fort Blanc. Tak, vyskúšame hlavný vchod. Ktorý nechcem vyskúšať. Skúsime to inou cestou. Teda už vyzerá trošku rozumnejšie. Bože, tá pevnosť je veľká. No... Dobre. Kľud. Chlapi. Nie, toto nechcem. Ja chcem zbraň. Thank you. Čo to tam je? No, tam je. Tam je kapitán. Už chápem. Ježišimária.
No nie, toto vezmi. Tak toto si vychutnám. Tak to bolo dobré. Toto nebolo dobré. Ale je to dobré. Dobrý. Tak bolo. Ty než sa spamätáš, chlape. Pú, tak to tak trvá. To má dokonca dvoch vedúcich. Dobre, ale ja musím ísť ďalej. Á, tam je zase nejaká hlídka. Bože, to je vojakov, ako by to bola nejaká, ja neviem, pevnosť. Som slepý. Bo to nevidím dobre. Tu budú možno tie rezervy. Op. No choď preč, kámo. Jo, dobrý. Si blbý. Dobre. Pripravím na ten výbuch hrablo môjmu počítaču. Dobre. Ešte tu máme jeden fajapav. Tak ty ma vidíš, jo? Sleep. Tam nedostrelíš, mravíš. Dobre, tak to by to šlo. A posledný článok, ktorý treba zlikvidovať. Priamo tam. Priamo uprostred obrany. Bitch. Ha, tak toto je dobré. Ešte som nešiel tým blbým hlavným vchodom, hej, aby som bol rozstrelaný jak cuclek. Paráda. Ja som spokojný, idem to teraz tu ešte vyzbierať. Je to... Ty kokos, to je armáda. To je strašne veľa vojakov. Ten... No ja si to musím označiť, lebo ja som slepý. Ale dobre som utekal. Plus minus. Tak, všetky zóny hotové. To si pôjde sem hore. Tak. Kámo, ty ma nechaj hlavne. Nerob nejaké zbytočné problémy, no a tu je ešte teda poklad. Som slepý? Lebo ho proste nevidím. No, bude tuto. Jasne. Prečo ho neskovať, keď sa dá skovať? Dobre. Tak bolo teda, čo sa týka veľkej poslednej pevnosti. Teraz asi takto lietam zbytočne, sa mi zdá. Dobre.
Jedeš po mne, že mne? Nejde. Dobre. Tak. Moja cesta pokračuje sem do jaskyne Aruši. Och. Teda názov za všetky drobné. Ale dobre. Niekto to musel vymyslieť. Tak. Zájde si teda tam. Predpokladám, že tam by mohol byť aj posledný plán, ktorý potrebujem, čož by mal byť na lodné kanóny, sa mi zdá. A ten sa bude rozhodiť, pretože to je posledná vec, ktorú potrebujem vylepšiť, si myslím. By som mohol ísť potom na veľkú legendary ship, tak. Dobre. Tam je. Tak tam je vozík. No dobré, no. Aká tu je zima? By nemusela byť. Ako sa mi to začalo načítať tak pomaly. Wow. Neviem prečo, ale nechcem mať tú kotvy. Tak si skočím. Je tu dosť zima. Nie len, že to je zjavné, ale ani ma tu nikto nechce, ako tak pozerám. Ja si vždy nájdem cestu. Respektíve. Musí ísť asi... Fuck me. Tá ďal to. Zrázek. Op, aha, ty kokso, to bolo fos. Dávaj pozor. Se čo tu majú burku 5. stupňa? Aha, tam je totem. Nice. Nechápem, čo to je taký bordel. Dobre. Sa vsadím, že tam vnútri budú proste zmrznutí ľudia. Aha. Dobre. Teraz by som mohol vziať toto. No a tam ten poklad, ten neviem teda. To budem musieť ešte nejako premyslieť. Bože, to je počasie, Shane. Mňa normálne mrzí, že tady musíš tak mrznúť. Ale budeš tu tak mrznúť, vieš prečo? Že si Shay Patrick Cormack. Dobre. Cítim tu možnosť dostať sa do tohto teritória. Cítim sa v ňom. A... Vyzerá, že tu vôbec nikto není. Čo je veľmi nezvyčajné na takúto pevnosť. Tým, že sa tam tiež budem musieť dostávať veľmi nezvyčajnými cestami, ako tak pozerám. A máme druhý poklad. To je normálne... tu je normálne zaujímavé hľadať už len tie poklady, pretože také cesty... Čo mi to tu hľadá?
Tak, konečně vnútri. Uf. Dobré. Francúzi vravíte. Dobre. Dobre, dobre, dobre. No ja potrebujem ísť ešte sem. Sem. A asi sem. Jop. Tak, predposledná jaskýňka. Jo, proste jedna, druhá matka, tento raz mŕtvá. Dobre. Tak. Teraz teda to ďalej. A tu je aj druhá. Wow. Sú obidve posledné. Jaskyné. Obrazce. Ako sa k ním dostať, tak to už bude zaujímavejšie. Kde je ten poklad? Je sakra tam dole, hej? B. Dole choď. Dole, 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 dole. Tak. Tak som u ňo. Až teraz môžem riešiť, ako sa dostať späť. Dobre, asi tady to. Ja asi určite. Dobre. Tak toto je fakt to zaujímavá lokácia. Dobre, ale ja som tu vynechal... akože key v painting. Je to niekde tam. A možno sa k tomu ešte dostajem. Uvidíme. Tu je zase niekde poklad, ale... Tam hore žeby. Uvidíme. Jop. Dobre. Keď to by bolo... To je taký divný názov a také divné prostredie. Fúka tu strašne. Divné toto je. Vyzerá, že idem dobre. No, budem musieť ešte hľadať cestu do tej jaskyne zjavne. Čiže to som nejako nevykoumal. Co tu už som moc vysoko. To jedine, že by to bola proste diera. A diera tu není. No dobré. Proste vyskúšame, no. Tak skúsime túto možnosť. Dobrý. Skúsil som dobrú možnosť. Paráda. Ešte koľko týchto totémov? Bože môj. To ani neviem, tie moc nesledujem. Mám všetky. Nice. Tak, už len ten Native Ahmo. No a teraz... To prestala aj búrka. Oh, nice.
Dobre. Ja, co si robíš prdele, ja som ho hned našiel. Nice. Tak, posledná jaskyná malba. Good. 24 z 24, no čo teraz? OK. OK. Mi to niečo povie? In the first days of the world. Ó, to je toto. Dobre. Dobre, to neviem ako bude dlhé, ale na to spravím asi potom prípadne samostatné video. Čo mi ešte chýba? Poklad. Tam v tej jaskyni. Dobre. Jo, a tam je aj tá blbosť, čo som chcel. A vyzerá to, že toto nie je tá správna cesta, ktorú sa tam dostanem. Správna cesta vyzerá, že začína týmto stromom. Nie. Tak toto je ten strom. Tak. Pýtla. A toto není úplne to všetko, čo som chcel. Takže ešte tu niečo musí byť. A je to tady samá diera proste. Uchyláci na jaskyne by tady mali rajón. Lebo uchyláci na diery, no, ale to znie divne. Dobre. Kde to je? Sám si to myslel. Dobre. Aký špeciálny skill musím predviesť? Tento? Není problém. Tak, lodné kanóny, prosím. Oh, yes. Ale teraz nemám absolútne ani šajna, ako sa ťa to dostať, takže pekne fast travel. Šup. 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 Výborne. Water. A rýchlo vypadni z tej vody. Makaj! Dobre. Toto si ani nevie proste, kam by ma to... Aha, tam je čo? Aha. Jeden fragment, hej. No. No, dobre. Aby som sa tam už nemusel vracať, no prečo loading? Veď to je jeden fragment. Toto ja urobím, že hop. Hop. Nice. Jo, a presne takto, ako to tu je ukázané, tak môžem ísť rovno sem. Nice. Dobre. Tak, posledná, teda predposledná lokácia, kam vlastne ideme, respektíve asi hneď vylepším kanóny. Na to nezabudnem. Alebo respektíve nech viem, čo ešte budem musieť nakúpiť nejakých lodí. Železo, 200 železa ešte. No dobre. Tak na tom budem musieť popracovať, než sa niekam pustím. Tak ideme o dům vedle, dá sa povedať.
Nevím, proč mi to tam tak všetko ukazuje, keďže jsem tam nebol. Ale to nevadí. Dobre. Tak poďme na to. Ordunord. To je veľmi divný názov. A vy to čo robíte, Francúzi? Makori. Dobre. Tak. Pôjdeme to zobrať severne, pretože tam je vikingský meč a o ten mám aktuálne asi najväčší záujem. Že už nič iné má akože nedostane. Bože, tu je snehu. Kto to sem dal? Wow! Wow, dobre. Makaj kámo, lebo vo vode je zima. Dobrý, akurát. A čo to je? To vyzerá ako ja neviem, čo to je. Ale videl som to už. Čo to je? No, ani mi to nepovie. Dobre, nevadí. Tak, renovujeme. To sú doly. OK. Tak, čo ďalej? Ďalej tu máme meč. O, áno. A tých mám už koľko? A koľko mi ešte chýba? Ešte jeden? Niekde. Hm. Tak, čo ideme chytať? Wolf, hej. OK, mám jedného. Kill a Black Wolf. Tu mám challenge. Čo je na tom? Ešte tu niekde jeden. No tu niekde. Nazdár. Ty vole, to je druhý. Dobre. Tak, čelný čotový. To proste... Ja neviem. Neviem, prečo tam dávali tie challenge. Dúfam, že už v žiadnom ďalšom Assassin's Creedu takýto challenge nebude. Prosím. Ďakujem. A teraz tu máme templárskú mapu. Niekde... Tu. Tu je. To potom ešte bude sranda hľadať tie poklady. Fú. Bude prdel. Tak, North Atlantic, OK. To je úplne mimo mňa. No, teraz môžeme ísť sem. Mňa by zaujímalo celkom, čo tam tí ľudia strážia. Dúfam, že to nebude nič podstatné, kvôli čomu ich tam bude musieť všetkých vyzabíjať. To vyzerá ako termálny prameň. Ale není. Jeho Mariu. Ach, Ubisoft, čo mi to robíš? Čo mi to robíš? Prečo to robíš? A to není tak vysoko. Vyzeralo to byť oveľa vyššie. Puf! Teba nebudem obťažovať zbytočne. Chodí len tak proste kapitán. Kecá proste blbosti. Nič. Zaplávem si. Má tu je outpost vlastne. Ja chcem výhľad. Ešte. Neviem, do čoho idem. Respektíve... Mi to zrejme korešponduje trošku. S tým, že neskočím dole. Á, toto vyzerá by na pekný výhľad. S tým, že skočím dole. No, ten je slušný. Ten je pekný. Pekne to tam spravili, mi to... To pripomína niečo, je to pekné.
Dobre, nebudem zbytočne skákať. Stačí, keď si zhupnem tu. A tu. Nie! Shit. No, to je poklad. Ďakujem. Som si myslel, že tam je ďalší, ale není. Takže traja vravíte, hej? No, kľúčníka nevidím. No choďte dopreč. Jo, super. Už som chcel niečo podniknúť, nejakú akciu. Voči vašim osobám. No poď. Dobre. Ty kokso. No. Dobre. Nie. S tým, že... Oni sú úplne tam niekde v prdelce, tak... Využijem skok. K tomu, že dopadnem vlastne presne tam, kde som bol. Takže vlastne mi to ničomu nepomôže. A tu využijem svoje extrémne rýchlosti. Oh yes. Aby som mohol ich úplne zbytočne zabiť, aj keď som nemusel. Čo ste ešte Voldemort? Dobre. Tak jeden kľúč mám. Le bouche. Le bouche, ah non, ça on bouche. Oulalalala. To bolo čo? Ty si koho zabil? Ty bol obyčajného človeka? To sa moc čas to nevidí. O, nie. Tu má niekto sex alebo čo? Fajn, že si všimne, že mu chýba kolega. Dobrý je. Dobre. Až tak dobrý nebol. Nevieš skočiť? Tak. Tak, kde máme? Pána dôležitého. Je pán dôležitý. Nejak pán dôležitý už nebude tak dôležitý. Right now.
Tak se ukáž. Vôbec ti to nevyšlo, ale to nevadí. Budeš mať možno niekedy v ďalšom živote ďalší pokus. Tak. To bol druhý. Dúfam, že tam je strašne veľa. To. Na vás musím skočiť, než si to všimnete. Ste si to všimli, ale skočil som v pravý čas. kde je tá blbosť? Kde je sakra tá blbosť? Jo, tu. Dobre. No a teraz posledný hajzlík. Cítim, že to je on. Tak, toto bolo strašne divné. Ja som normálne skočil cez stenu úplne seriózne. A to je dobré. Čo mi to vlastne ešte chýba? Tu jeden poklad, hej. Čírou náhodou sa k nemu nedostanem asi tady o to, čo? Čírou náhodou som možno tak strašne lucky, že áno. Ja som sa skoro posral. To mi nerobte, prosím. Tu už sa to neopakuje, prosím. Ďakujem. Čo to tu je? Tu som definitívne nebol. Tak. Nie. This is not the way. Dobre. Ty máš v sebe dobrú dieru. Je také, človek ani nevie, či tamto diera má byť, alebo nemá byť. Dobre. Tak, nice. Dobre, tak musíš ísť späť. Tento raz to teda treba nejak preskočiť. Dobre. Dobre, aj tak sa dá. Tak, ideme to dolutovať. A čo mi tu ešte chýba? Dve čestky a tri collectibles. Na to, že som si všimol len jednu jedinú čestku, ktorá bola vlastne táto, tak to není dobré. Vás som už nezabíjal predtým? No, dobre. Tak už som vás zabil. Už vidím ďalšie problémy. Poklada tam je čo? Dobre, idem pre ten poklad, ten vypadá byť blízko. Ty nebudeš robiť alarm zbytočne. Hello. Francúzska vlajka, no jo. Tu majú dobre nastavené tie kanóny. Veľmi slušná pozícia. No. Kde máme ďalší výkrt fantázie? No toto len s tým, že si musím pohnúť, než sa tam ten magor otočí. Čo chceš ty? A to je blbé! Si taký slepý, čo? Je moc blbé. Dobre. Tak vás som si tam definitívne nevšimol. A toto bude definitívne prúser. Kámo, tak ty to nevyhlásiš. Povedal som, že nie. Au. Ah!
Dobrý. Tak, máme to. Bez poplachu. Tiš, to jsou divné zvuky. Koksa, to keďže já robím na každém videu, alebo čo, tak jako mě zablokuje YouTube, lebo si budu myslet, že tady prostě orgiujem. Alebo já nevím, co si tu robím. Prostě ne. Je tu někde nějaký otvor? Prosím. Otvor. Aha, aj toto sa dá. Dobre. Rozumný. Šikovný. Geniálny. To si ty, ano. ...84 metálu. To podľa mňa nestačí mojej výprave za kanónmi. A máme tu ďalší bod Prosperity. Když jsem si předtím nevšiml. Takže bereme, zjavně se zase budeme utápat, že? Jasné. Mám 9. O. Paráda. Milé. Dobré, ďalej potřebujeme těto dvě a to je všetko. Nice. No, holy Jesus. Tam se zase jako bude muset dostať. Čo to je? Čo to je? Ne! Ne, ah, to už ano. Ty vole. To skočíš? Let's try! Jo! Dobrý. Tak, ještě tu někde poklad. A máme to. No, tu si můžeme privolat. Loď. Uvidíme, jak to funguje. Šipkom ovo, jo. Ale... Toto jsem... nechcel. Je rozdíl mezi tím, že zavolají loď. Teda, to jako není rozdíl mezi tím, že zavolají loď a skočí do toho člnu, alebo... Vole, ještě umrznem. Dobrý. Tak, poklad a padáme. Hore či dole? Hore. Či do nedole, nevadí. Uá. Tak. Výborně. Posledná, posledná oblast. Kterou jsem ještě nenaštívil v celé hře. Oh yes! Shit. Si připadám teraz jako ADV, ale... Prostě taky černý. To nebylo rasistické. Ale prostě jsem černý. Teraz dost. Dobré. Takže to budeme dobíjat settlement. Zase toho chci nějako veľa. Zase. No dobré. Tak, plán boja. Tak začneme tam. Taking the high ground. Ty se hlavně neotoč, to budeme s těma drobně. Yeah. Dobré, pojďme tady auto. To je destroy, ok. Tam máme kill, tak jdeme to prvé zničit. Dobré. Zase máme, že kill. To byl velmi dobrý kill. To se mi fakt páči. Nechajte ma. No pojď hore. Tu jsou Briti a asasíni? Čo? Odkedy chodíte spolu?
randíte spolu, alebo ja neviem čo robíte. Dobre, čo tu máme ďalej? Kill. Výhľad, ideme výhľad. Tak to som netušil, že keď človek vlastne je na červenom území, tak oranžový o ňoho nemajú záujem. To je cool. Jump. Dobrý. Si zvládol. Tam v tej jaskyni niečo bude. Paradoxne nie je niečo v jaskyni, ale na cintori. OK. To by tiež už mohol byť posledný dopis, dúfam. Už som ich nazbieral, ty kokso, celú knihu. Wow, počkaj. Ja idem nejak moc blízko oficierom. Dobre, no ten kostol už má to najlepšie za sebou, zjavne. Aha, tam tie zásoby nemoh, to nemusí zničiť. Tak to je zaujímavé. A to bol vlastne tamto plyn, no. Tak dobre, no, máte to ospravedlnené. To je taká pekná dedinka. Tak, čo tu ešte je? Zmeškal som tu niečo. Ty vole, jeden poklad. Chcem tam skočiť? Nechcem. Už mám všetky výhľady? Áno, mám všetky výhľady. Paráda. Tam mi to tak postupne plní, už vidím, ako úplne stúpa tá synchronizácia. Nádhera. Tam je nejaká veľká diera, ale nemám vôbec žiadnu motiváciu tam ísť, takže nepôjdem tam. Dobre, čo som tu ešte zmeškal na tejto strane? No dobre, no. Kdeže to je? Nie, kam skáčeš takto? Poď sem. Tu by som potom mohol už mať vlastne... Ne, nemám ešte, ja som nevyčistil niektoré oblasti. Ešte stále. Bože, to tu je veľké. Shit. Dobrý. Tak, trebujeme ísť sem. Možno, že nebudem musieť skákať, lebo to znamená, že toto budem musieť loziť znovu. Nie, dobrý. Vyzerá to dobre. Dobre, čo tá hudba? Kdeže? Je tuto. No, jasné. Nice. Som zase u vchodu, kde proste nechcem byť. Zdraj. Dobre, to je jasné, že to vyvolá nejakú pozornosť. Dobre, ale už jediné, čo mám spraviť, je tady zabiť tohoto... Neviem koho. Kde je? Všen tam. Dobre. Ber poklad. Dobre. Tak. Ja vyriešim takýmto spôsobom. Dúfam, že niekoho zbiješ. Tam sa ako dostajem, prosím, pekne. Dobre, tá ďalto. Viete, ono, ako ten jed to spraví za vás, vy si pekne môžete riešiť nejaké svoje interné záležitosti. Je paráda. No, čo mi ešte chýba? No, už len vlastne tento stret. Nice. Tak to vyšlo úplne geniálne. Že on akurát zomrie a... On tam toho akurát zabije, tak to je super.
toto je čo, vražda? No to je zase vražda. Hm. Let's do some gun blazing. Alebo nie. Paráda. To je posledný výdych. Oh yeah, Briti majú kontrolu už úplne všade. Kde môžu mať. Paráda. 40 metal. I would take that. A to znamená, že už mám asi všetko. Ďalší úspech. Shit. Ešte nie. No tu jeden poklad. Ja si tam doplním rovno aj tie zásoby. A mám tam ešte Assassin Interception. Tak to je pekná cestička. Možno budem mať už na tú... to vylepšenie? Možno? Nie? Ježiši, nie. A repair ship. No, keďže mám plnú prdel prachov, tak to môžem. A munition. No, tak. Mortárek. Ojelik. Rambit business. Tak, máme posledný poklad. A už iba... treba poriešiť Assassin Interference, ktorý by mal byť vlastne tiež posledný. Jump. No, toto možno zbytočne preháňam. Tak. Tak, koho chcú asasíni zabiť? Tell me. Niekto na úplne opačnom strane. Úplne opačnej strane sveta. Dobre. Môžem? Môžem. Dobre, to je super. Počas misie chodiť do obchodov, tak to je fakt pecka. Toto som zabudol predať, a to nevadí. No dobre, tu máme vlastne všetko. Dobre, čo sa týka pištolí... máme všetko? Tak, muníciu. Máme... Doplníme... Tu máme, doplníme... smoka máme, všetko ostatné máme. Tak, teraz sa pozriem na ďalšiu vec a to je crafting. Keď už som v tom obchode, tak proste už sa mi nechce loviť, tak idem proste craftiť Black Wolf Pelt, dobre. A Eastern Elk Hide, dobre. Black Wolf dvakrát a Polar Bear. Takže... Black Wolf Pet. Dvakrát. Polar Bear. Dvakrát. Áno, ešte toto, jedenkrát. Polar Bear. Bear, áno. Jedenkrát. No a čo to tam ešte bolo? Tak, ideme kraftiť. Borne health upgrade, nice. Smoke bomb, no dobre, to som nevedel, že nemám. A zase mi, ja som chýbal, kúpil jedného len, alebo čo sakra? Takže Black Wolf, takže zase dvoch ešte Black Wolf, Killer Whale. Dobre, no. Čiže Black Wolf potrebujeme ešte asi tak 3. Ach, Black Wolf.
Jeden. Dva. Tři. LK ještě potřebujeme asi dvakrát. Jeden. Dva. Ten killer whale. Jeden. Dva. Co ještě? Narval si jedného koupím. Nevím. Či tu white whale. No dobré. Tak mrkněme se znovu. To všechno mám. Jo, toto. Dobré, super. Čo ďalej? Berserker, dobré. Super, čo ďalej? Arctic Wolf. A Humpback. A Shark. To je to sa tady chytá. Žralok. To si nikde nevšiml, že by bol žralok. Polar Bear. Dobre, takže potrebujeme Arctický Wolf, Humpback, žralok, White Whale a Polar Bear. A narval ešte jeden do pítla. Dobre, že ty máš úplne všetko, kámo, to je úplne super. Takže Arctic Wolf, jeden, Polar Bear, no toto som potreboval, žralok, Shark, no, ty kúpim radšej dve, to som ja ešte myslím, že ani raz žraloka nechytil. Wild Whale, a toto, aj toto po mne chceli. Polar Bear. Humpback, myslím, že tam bol. To snad všetko. Neviem. I'm not sure. Pozrieme sa. Takže. Toto dobrý. To dobrý. Toto dobrý. Toto dobrý. Ah shit, Arctic Bear. Ešte elk. Arctic Bear. To po dvakrát. Elk, aha, elk 4 krát dokonca potrebujem. Dobre, takže bear, černý 4, polar, ja neviem, 5. Takže černý 4. 1, 2, 3. 4. Narval ešte potrebujem. 1. Toto není kurňa narval, ale nevadí. Je toto sno narval. Humpback killer. Čo som teraz kupoval do rti? Humpacka si ešte kúpim. Tento elk. To potrebujem veľa. To si kúpim 5, takže 1, 2. 3. 4, 5. No ja už neviem, ty kokse, čo tam bolo ešte. Jo, Polar Bear. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre. A Shark tam bol ešte, áno, 1. 2, už mi dochádzajú prachy, takže už to budem sledovať. tak, crafting. Ideme na to. Čo nemáme? Tak. Berserk Grenade Pouch. Toto nemáme. F5.
efficiency. Tady zas narval do... Wear outfit, nice. Máme. Narval. Black Wolf. Dobre, takže Black Wolf 2. Narval 2. Narval 3. Vlastne 4. Teda vlastne možno 3, takže Black Wolf a Narval. Takže kúpim 2 Black Wolfy a uvidím, koľko mi toho potom zostane na Narvalu. Takže Black Wolf. Tu. 1. 2. A zvyšok teda Narval. Narval. 1. 2. 3. 4. 5. No to bude stačiť určite. Tak, a môžem byť naplno už aj ja. Tak. Tak, a toto si normálne asi ja nastavím rovno, pretože to vyzerá strašne dobre. Tak. All crafted, man. All crafted. To nebudem teraz riešiť. Tak. Craft all hero upgrades. Oho, yes, stálo ma to, ja neviem, cez 200 000. Nice. Poďme ďalej. Kámo, jestli po mne pôjdeš, tak ma drbne z teba. Nejde, dobre. Koho mám chrániť? Teba, dobre. What the fuck? Čo? Why? What the fuck was that? Tak ešte raz. Čo ma to dal tak strašne ďaleko? Ti dáva? To. Kľúč sliepka, posledná misia. Kľúč. Ja nebudem vážne kľudný. Mi to bude robiť takéto chujoviny. Čo ma to spalo až úplne do takej prdele. Aby si nerobil prípadné problémy. Že to teraz musím celé obchádzať proste. Ty vole. Ani to neobídem. No, možno tu je nejaká diera. No, není. To prdele už aj. Dobre, no. Serie ma to. Zbytočne sa teraz budem stresovať. To nevravím. Zbytočný... stres. Ani sa tam ešte nedostane, mi povedz. Myslím, že ne. Myslím, že ne. To ma to spavilo úplne inde. Úplne inde. No ja potrebujem zrušiť tú misiu. Alebo takto to možno pôjde.
Jasně, zase v té prdeli, hej? Jasné. Dobré. Riešenie, naskočiť na loď a ísť tam proste. Ne, rýchlejšie bude, keď sa na to vysrem a... Restart memory. Ja sa fakt bojím. Nepomôže mi to. Tak, posledná možnosť. Zrušiť. To sa nedá zrušiť. Odkedy sa dávajú misie, ktoré zrušiť nejdú? A prečo to vôbec robia? Vy šmedi, kde máte tú pevnosť? Hajzli! Dobre. Tak. A to musím zvládnuť proste, aj keby ja neviem, mrholi, lebo ja sa nebudem proste zase takto predierať, ako som sa predieral teraz. Proste nie. A hlavne ani ne mojou chybou, ja som tam proste zrazu vystrelil ako raketá, bas raketák úplne kam do prdele ďaleko. Z úplne známeho dôvodu. Tak. Mal by byť tam na skale, takže by som ho mohol... Nemohol, dobre. Jak budem asi všetky strieľať proste. Tak. Ten by bol. Ešte niekto? Si robíš srandu. Ešte, že mám dosť času. Ale niekto práve zdrá. Kámo, tak ty nezdrhneš. Ste sa mi tu pekne zoradili. Dobrý. Skok, skok, skok. Dobre. This fighter has my support. Ďalší dvaja sú tu. Čo to bude pre Boha je? Prečo nie je tak strašne moc? 8, ty vole. Tak už chápem ten čas. Vy ste strašne nenápadní, chlapi. A ešte jeden. Ugh!
Tak. Kdeže ho máme? Ty. Paráda. Máme to. Dobre. Dámy a páni, z tejto časti všetko. Dúfam, že sa vám páči a nechajte nejaký ten like, nejaký ten koment, nejaký ten odber. My sa vidíme v ďalšej časti, kde vlastne... Čo mi zostáva? Pokračovať v hlavných misiách? Už... Vlastne... Vlastne... Nič iné není. Takže tak. Zatiaľ. Čaute, čaute.